Pre Slovenské banské múzeum je projekt Zelená misia veľmi dôležitý z toho pohľadu, že predstavuje aj takú kontinuitu v našej činnosti v oblasti environmentálnej výchovy a vzdelávania. Naša organizácia naozaj sa venuje tejto oblasti ekologizácie svojej prevádzky dlhodobo. Je to možno také veľmi dôležité, keď aj veľa ľudí v malom bude ukazovať, že sa dá byť environmentálny, že sa dá aj za nejakých menších investičných prostriedkov robiť aj možno veľké veci. Sme veľmi vďační vášmu vedeniu za to, že sa do takého projektu pustilo. A je pre nás takisto veľkým prínosom takýto projekt a budeme vám plne súčinní. Naším zámerom v rámci tej revitalizácie nádvoria Kamerhofu je vniesť do neho jednak ľudské meritko a človeka. To je prvá taká akoby úvaha, že kam sa vlastne chceme s tým nádvorím posunúť. A druhá úvaha je vlastne, že nachádzame sa predsa len v historickom prostredí, čiže ako pristúpiť k tej zeleno-modrej infraštruktúre, ako ju vniesť do toho nádvoria, ako vlastne použiť jej princípy práve v historickom prostredí. Tento dvor by sa mal stať takým živým miestom, kde sa ľudia stretnú, kde sa možno budú konať vernisáže, workshopy. A v rámci tejto inštalácie uvažujeme nad nejakým objektom v strede toho nádvoria, ktorý by bol zelený, vytvoril by takú zelenú džunglu a atraktívnil by celé to nádvorie. Veľmi sa tešíme na tento priestor, ktorý bude novou zelenou plochou v meste, že sa tam všetci stretneme a veríme, že sa celá konštrukcia podarí a čoskoro zazelená.